Ešte predtým, než začne video, ďakujem všetkým, ktorí ma sledujú, ale stále 97% divákov nemá zapnutý odber. Ak chcete podporiť môj kanál a vidieť viac skvelého obsahu, klikni na odoberaj. Ďakujem. Ahojte. Vítam vás na kanáli Jakomako Studio. Dnes si ukážeme, ako správne zbierať a separovať odpad. Ako správne zbierať odpad? Poprvé potrebujete ochranné pomôcky. Buď takúto ruku na zbieranie, alebo najlepšie rukavice. Pokiaľ nemáte ani jedno, ani druhé, v žiadnom prípade nechoďte zbierať odpad, pretože náhodou sa porežete alebo niečo, dostanete infekciu, bude zle. Po druhé, nezabudnite na vrecia na odpad, do ktorých to budete zbierať. A hlavne tie vrecia si rozdielte na 3 časti. Plasty, papiere, elektro alebo komunál, neviem, ten tretí podľa toho, čo budete potrebovať. A po tretie, nezabudnite na to, že vy upratujete prírodu. Pomáhate tak všetkým živočíchom. Oficiálne začínam zberať prvý odpad. Tak máme prvé 3 smietka odpadu. Ja už som v tejto obci neraz odpad zbieral, takže už poznám miesta, kde sa drží najviac odpadu. Dám vám sem nejaké fotky, čo som pozbieral na tomto mieste, kam teraz ideme. Pokiaľ tie fotky nájdem. Toto je to miesto, kde som ten všetken odpad nazbieral. Tu. Presne tu. A vidím, že tam opäť niekto niečo hádže. Tak opäť pozbieram to tu aj tento raz. Tak opäť všetko vyzbierané, okrem jednej servitky papierovej, ale tá sa rozloží, takže to nie je nič také zlé. Len to budem teraz vedavý, jak ten kanál bude vyzerať. Tu ste videli, že tam bol jeden papierik, no plast, a teraz tu už chodia ľudia. Tak som zvedavý, čo všetko nájdeme. Tak teraz tento odpad si pekne šupnem do vreca. Momentálne sa nachádzam pri futbalovom ihrisku, kde si myslím osobne, že bude najviac odpadu. Tak už som si aj svetlo zapol, aby ste videli na to. Ľudia, ja som normálne zatiaľ nenašiel žiadnu plastovú fľašu. A vedeli ste, že jedna plastová fľaša sa rozkladá 450 miliónov rokov? Preto by ste ich mali dať zrecyklovať. Pretože keď ich dáte zrecyklovať, tak sa vytvorí energia na 3 hodiny pozerania televízie. Takže dávajte recyklovať odpad. Tak ďalšie smeti, už mám 2 vrecia odpadu. Teraz som to tu vyzbieral. A pozrite sa, čo som ešte našiel. To je na sklo, nádoba. Tak to tam hodím. Aj tu všetko som vyzbieral. Aha, akurát vlak nám prichádza. Ale to nie je naša hlavná vec tohto videa. Aj to vám môžem niekedy natočiť, ale teraz vám tam dám timelapse. A rozmýšľajte, o čom je toto video. Nie je to len o zbere odpadu. Tak dostal som sa tu, potiaľ to od tej zakruty.
A pozrite sa, čo som tu našiel. Krabičky od cigariet. Jak inak. Jak inak. Tak, a teraz hurá ďalej. Ešte si odložím ten bordel do vreca. No a pozrite sa, čo som našiel. Také flašky, plechov. Pekný úlovok. Ľudia, už som sa žiadnu plastovú flašku nenájdeme dnes. Predsa len je tu. No pozrite sa, dnešok bol celkom úspešný, celkom dosť som toho už nazbieral. Ešte prejdem túto celú ulicu a uvidíme. Dám vám celkové zhodnotenie. No pozrite, takýto kus montážnej peny som tam našiel. Je to montážna pena. Tak, a môžeme ísť. Tak všetky odpad idem teraz vytriediť. Môžeme ísť na to. Tak už mi ostáva iba vyhodiť to sklo. Čiže urobím to takto. A sáčik si vyberám. Tú nádobku na tú majonézu som ešte predtým umyl, aby som sa mohol vyhodiť. Ale po krajoch to bolo už uschnuté. Tak či tak som to sem dal. Dúfam, že to nebude vadiť nikomu. No čo ľudia, uhádnete, čo je tá ďalšia vec, o ktorej som vám chcel povedať? Že to nie je len to. Ale vy máte aj pohyb. Dúfam, že toto video sa ti páčilo. Daj odber, aby si nezmeškal najbližšie video, pretože budem recyklovať starý papier a budeme vyrábať z toho nové papierové veci. To nesmieš zmeškať. A ešte párkrát pôjdeme sa poobzerať, koľko smetí nám pribudlo od tohto zbierania. Maj sa pekne. Čau, čau.